Moje meno je Tom Káve a vidím, ako drogy ničia životy mladých. Toto nie je len príbeh, toto je realita tisícok rodín. Pozorne sleduj, môže to byť tvoje dieťa, tvoj syn alebo tvoja dcéra. Čo máme teraz za hodinu? Myslím, že matiku. Nemá tam byť písomka? Čo zase? Si nejaké kvadratické rovnice či čo? Čo? Ďalšia písomka? Šibej? Však ja to už nedám. Ja som sa to vôbec neučil. Kašlem na to, nabíjam. Chcete aj vy ináč? Daj mi. Dajte, pohode. Kika, daj si aj ty. Zase toto. Ale daj Ježiš, si. v pohode, všetci to dávajú, daj. Daj. Na zdravie. Ktoré učební to vlastne máme? 103, čo ja viem. Pán učiteľ, môžem ísť na záchod? Čo sa deje, Kristína? Neviem, nie je mi veľmi dobre. Dobre, tak dopíš ešte písomku a... Je mi strašne zle. Môžem prosím odísť? Dobre, tak chod na toaletu. Čau, mami. Ahoj, Kika, no čo sa stalo? Volali mi zo školy, že ti je zle, že... Nič, len mi prišlo zle. Jak, akože ti prišlo zle? No, veď normálne mi prišlo zle. Keď je niečo normálne, tak to nie je zle, takže čo sa stalo? Ti zvracala, alebo čo ti bolo? Hej, asi som niečo zle zjedla, ja neviem. Ale veď u nás nikomu doma nie je zle, z ničoho, čiže nechápem. Nič sa nedeje, už mi je lepšie. Poďme no, tak domov. akože mne sa to nezdá, lebo si celá bledá. Dobre, veď poďme domov. Počujte ináč, jak sa napísali túto matiku nakoniec? Už mi nedal 5. No, jasné, som že úplne dosral, ale dobrá vec. Dnes večer ma volali kamoši, pôjdeme vypiť von. Dáme dajakú šišu, dajakú vodku si tam nalejme, úplne pohodička. Ja neviem, ja som ešte alkohol nepila. Ale prestaň. Hej, ty nikdy alkohol, ty nikdy túto cigarety, žuvaky sa nadávaš. Počuj, daj si konečne túto cigu už. Čo to je? Elektronická cigareta, však to je úplne pohodička. Daj vyskúšaj, slabota to je, všetci to robia. Hej, pohodička. To je slinka, to ti niečo spraví. Počítame voľné miesto, poďme sa sadnúť. Tak, na zdravie. Ešte daj, to ty máš? Ahojte, čo tu robíte? Ahojte. Ahoj. Čo ty tu? Čo tu, popíjate očividne, alebo čo to je? Čo tu je vodka? Nie, Prečo tu je energy? A toto čo je? Čo tam schovávaš? Nič. Čo to je? Zase toto isté Čiže opakujeme, nestaraj čo sa do minule? mňa. Zase to čo minule, hej? Minule si odpadla v škole. Veď to bolo nič. Nič? Chceš, aby ti bolo zase zle? Dobre, bože, daj mi pokoj. Nedám ti pokoj, ide mi o tvoj život. Môžeš proste odísť? Nie, pôjdeš so mnou. Nie, Pôjdeš ja so tu mnou. zostávam s nimi. Nie, pôjdeš so mnou. Nie, to zostávam Pôjdeš s so nimi. mnou. Daj mi pokoj, ja zostávam s nimi. Nie. Vieš čo, nepraj si ma, ak to skončí zle. Nie, ja už žiaľ. Daj si. Daj si pohodičke. Idem asi na vecko. Kika, preboha. Kika, idem ti zavolať pomoc. Počkaj. Čo je to 218, 216. Dobrý
Dobrý deň, vy ste pani Nováková. Áno. Ja som ošetrujúca lekárka vašej dcery. Nech sa páči. Nováková, dobrý deň. Poďte. Kika, Kikuška, čo je? Preber sa, čo sa stalo, Kika? Počuješ ma? Pani doktorka, čo sa stalo? Vaša dcera bola privezená rýchlou zdravotnou službou. Našli ju v stave odpadnutom. Kde ju našli? V nejakom klube, neviem vám Klube? presne povedať kde, ale vyzerá to na alkohol a spojený s... Alkohol? Prišla v stave dezorientácie, halucinovala, bolesti brucha, čiže predpokladáme, že došlo k intoxikácii. Ona to vlastne skombinovala aj s tými energetickými nápojmi. Čiže toto vyvolalo presne ten stav. Môžu byť aj nejaké trvalé následky z tohto? Viete čo, vaša dcera bola privezená včas, čiže momentálne predpokladáme, že žiadne následky trvalé by nemala mať, ale musí prestať s alkoholom, energetickými nápojmi, pretože situácia sa môže zopakovať a potom už hrozí naozaj poškodenie mozgu, epilepsia alebo zastavenie srdca, zlyhanie srdca. Hej, čiže... Mami, čo sa stalo? Dominika. Kikuš, čo sa ti stalo? Vy ste sestra? Áno. Neviete nám povedať, čo sa mohlo stať? Boli sme spolu v bare a... Ty si bola v bare? Ale som o to odhovárala mami. Ona si dala Ako trochu. si odhovárala? Čo si dala trochu? Žuvací tabak a Žuvací tabak, to čo je? alkohol. Trochu Nie, ja som, že to alkohol. má také následky. Akože ty si o tom Kika. vedela, Dominika. Nemohla si to Čo s ňou nejak zabrániť? je? Čo s ňou je? Momentálne iba spí, ale veríme, že bude dobre. Vyplachli sme jej žalúdok, urobili sme všetko, čo sa dalo, ale musí s tým prestať. Na to mrzí. Tak bohužiaľ, no ale veríme, že bude na tom dobre. Tento príbeh nie je výmysel, je to realita, ktorú som už počul 100-krát. Zabraň svojmu dieťaťu, aby nedopadlo presne tak, ako si videl. Klikaj na odkaz a dozvieš sa viac.